Maliarka Mária Pálová v dome Revicky v Leviciach na Vojenskej ulici číslo 28 prezentuje na výstave s názvom Svet, ktorý ma fascinuje, svojich 51 obrazov. Výstavy sú podľa názvu Svet, ktorý ma fascinuje. Ale je to tak široký záber, je to jednak príroda, sú tu mesta, voda, ktorá ma naozaj fascinuje. Mám tu pár portrétov. Sú to obrazy vždycky robené spontánne. Buď mňa niečo inšpirovalo, alebo niekto ma oslovil. Kedy som začala malovať, nedá sa to povedať, že je to nejaký deň, kedy som sa prebudila a začala robiť, ale už v detstve som rada malovala a túto naozajstnú tvorbu som začala v roku 2014 a zahájila som to komornou výstavou v čajovni v Leviciach, lebo tých obrazov bolo veľa. Vtedy tá fantázia ešte bola plná a dá sa povedať, že každý deň som mala pocit, že ešte to musím namalovať, ešte to. A to vás posúva ďalej, keď takto človek má veľa na pamäti, čo by mohol namalovať. Dnes už je to také voľnejšie, lebo mám pocit, že neoslovuje príroda každého a preto už teraz malujem aj na požiadanie a stáva sa, že už malujem aj portréty, prípadne na požiadanie kvety. Dnes to, čo je moderné. Ja som začala malovať vodu v prírode preto, lebo voda ukľudňuje. A pohľad na vodu a prírodu spolu s vodou si myslím, že uľahodí každému oku. A toto sa v mojich obrazoch vyskytuje. Ja by som vlastne tými obrazmi chcela ľudí potešiť. Vlastne každý obraz je robený s takou myšlienkou, aby urobil radosť nielen mne, ale každému, kto sa na ten obraz pozerá. Pripomíname, že výstavu je možné navštíviť do 19. februára 2020.